Teraz študujem, práve dokončujem svoj doktorát na marketingovej komunikácii a mám za sebou úspešné štátnice na právnickej fakulte. A čo ma naplňa? Naplňa ma aj to štúdium, ale neberiem to ako niečo, z čoho by sa mal zrútiť svet. Ako beriem to niečo, čo je nejaká moja sebarealizácia, ale už to neberiem tak nejak vážne ako predtým. A ja som bola totiž 15 rokov športovec aktívny, pretože som cvičila aerobik, 15 rokov som ho precvičovala. Počas tej choroby som sa stále k tomu chcela vrátiť, ale nevládala som. Potom mi v tom bránili tie úzkostné stavy, lebo postaviť sa medzi ľudí alebo pred ľudí a viesť tú hodinu, keď je človek v totálnych depresiách a je mu úplne zle, tak to sa nedalo, tak som si našla taký tanec, ktorý sa volá Portebra a to teraz robím. Myslela som si, že už nikdy tam nepostavím a že to nikdy nedokážem ale potom som sa k tomu nejak dopracovala. Začala som to na začiatku robiť s kamoškou, to znamená, že ona bola taká moja opora, že keby sa mi čokoľvek stalo a mala som tam zomrieť, tak proste ona to za mňa odcvičí a môžem odísť. A tak akože som sa opäť dokázala týmto spôsobom postaviť pred ľudí a odviesť tú hodinu a mala som z toho strašne dobrý pocit. Strašne som sa toho bála, ale nakoniec to vyšlo a odtedy je to stále lepšie a lepšie. A nikdy by som nepovedala pred 2 alebo 3 rokmi, že ešte niekedy budem môcť takéto niečo robiť. A robím to a veľmi ma to baví.